Dobrý deň, dámy a páni. V tomto videu sa pozrieme na technické riešenie, výkresy a prezentácie a informácie, ktoré sú nám podávané vodohospodárskou výstavbou a kompetentnými ľuďmi. A zamerám sa hlavne na klamlivú informáciu o tom, že tento projekt PVE by sa dal postaviť bez vypustenia Málinskej nádrže, vodnej nádrže Málinec. Toto nebude možné. Prečo? Lebo toto nie je možné nejak zrealizovať bez toho úplného vypustenia. Prečo? Na to sa pozrieme. Túto informáciu mne osobne povedal napríklad náš pán starosta obce Málinec. Nemyslím si, že si ju vymyslel. Jemu bola určite povedaná ľuďmi z vodohospodárskej výstavby a on toto klamstvo šíri ďalej. Hej. Preto vlastne som aj spravil toto video, aby som vysvetlil, že jednoducho toto je jedno klamstvo. Ja sa pozriem na tieto vlastne náčrtky a na tieto plány a tak ďalej ako stavbár. Hej. Ja nemám k tomuto žiadne relevantné vzdelanie, ale mám dosť rokov skúseností vlastne v stavebníctve. Robil som vlastne vo firme, alebo vo firmách, lepšie povedané, ktoré sa zameriavali hlavne na infraštruktúru, cesty, električkové dráhy, dokonca aj s budovaním tunelov. Budovali sme takisto základy pre budovy, melioračné, odvodňovacie, protipovodňové projekty, vodozádržné zariadenia a tak ďalej. Hej. Mám s tým pracovné skúsenosti, mám veľmi dobré skúsenosti v čítaní inžinierských výkresov a jednoducho mám aj veľmi dobré technické porozumenie. Ako takýto čiste prakticky skúsený človek mám toto vlastne, popíšem, čo nám tu títo ľudia podávajú vlastne. Zamerali sme sa hlavne vlastne na to prerábku tej dolnej nádrže. Hej. Tu na už hneď na úvodnej stránke spravodajca CUEV máme tento zavádzajúcu kresbu, hej, kde vlastne voda by mala vtekať a odtekať takto. Hej. To jednoducho tiež už hneď nie je možné, to vám poviem. Hej. Keď sa pozrieme vlastne na krivky objemov, tak nám tam má voda vlastne v rámci PV klesať, hej, na rozmedzi 15 metrov až. Hej. Pričom ak by toto malo takto tu vtekať voda tu na kraji v tej plitkej vode, tak by tá PVčka zastala po pár minútach. Pretože žiadne čerpadlo na svete vám nebude ťahať vodu, ak sa do ňoho dostane vzduch. Toto sú vlastne reverzné turbíny, ktoré smerom dole vyrábajú prúd a smerom hore vedia čerpať spätným chodom. Hej. To sú vodné čerpadlá. Do tých sa nesmie dostať nikdy vzduch. Ani z hora, lebo by prestali vyrábať, ani z dola, lebo by prestali pumpovať. Toto tu, čo vidíme, je sprostosť. Hej. Prejdeme ďalej. Dole na vlastne konkrétne popísanie, ako by tá PVčka mala byť postavená, ako by fungovala. Tu som zvýraznil ten text. Tu je to tiež zle nakreslené. Spoločný vtokový objekt hornej nádrže by mal mať nový odber, ktorý by mal byť vyvedený na úrovni 808 metrov nad morom až 814 metrov nad morom. Ten tunel má mať priemer 6 metrov vnútorný, hej. To je tých od 808 do 814 metrov nad morom by mal byť vlastne jeho otvor, hej. Sa pozrieme na krivku objemov, ktorá je tuto hornej nádrže. Tak to tu máme, hej, od 808 do 814. Tu by nám mal ústiť ten tunel, hej. Ako môžeme sami vidieť, tak je to 1 meter pod minimálnou hladinou tej prierady a je to vlastne 16 metrov pod minimálnou prevádzkovou hladinou pre PVE. Toto je urobené preto, lebo tam vlastne pri tom odbere vody, veľkom odbere vody, bude vznikať vír.
hej, ktorý vzniká všade, kde veľmi prúdi voda do nejakého otvoru. Hej. A aby sa zabránilo, aby cez tento vír natiahlo vzduch do toho systému a všetko by zastalo, musí byť toto v dostatočnej hĺbke jednoducho umiestnené, čiže trochu nad dnom. Toto bude umiestnené, hej, pár metrov nad dnom. Toto je asi úplne jedno. Neviem, ako tu tá krivka začína tu, hej, čiže asi na 804 a pôjde až do 800, 806 či 808 to bolo, čiže 6 metrov nad dnom. Hej, a 1 meter pod minimálnou hladinou tej priehrady. Takisto, keď sme to mali umiestniť vlastne do priehrady Málinec, čo musí byť umiestnené rovnako, aby nám to nezavzdušnilo, sme to museli dať 1 meter pod vlastne minimálnu hladinu a dole budú o 2 metre širšie tunely, čiže 8 metrov, takže nám to takisto šlo do hĺbky 6 metrov od úplného dna tej priehrady. By bolo ústie, dolné ústie toho veľkého tunelu. Hej. Takto to musí byť umiestnené, hej, kvôli tomu, tu na to sami oni popisujú. Hej. Nový odber bude vyvedený na úrovni tej, hej, pre elimináciu nasávania dnových sedimentov, pričom sa bude nachádzať 6 metrov pod úrovňou minimálnej prevádzkovej hladiny na zamedzenie zavzdušňovania privádzačov. Hej, tu sami píšu, že to musí byť v tej hĺbke 808-814, aby sa tie privádzače nezavzdušňovali. To je veľmi dôležité. Čiže tu sami vidíme, že v Málinskej vodnej nádrže to bude musieť byť v tej hĺbke, ako je aj v tej hornej. Tam to bude ešte dôležitejšie, lebo stále sa bude pumpovať voda hore. Čiže 1 meter pod jej minimálnu hladinu, čiže 315 nadmorských metrov, čiže 314 nadmorských metrov. Hej. Keď sa pozrieme na správnejší nákres, ktorý tam viete nájsť trošku, není nikde na prednej strane ani tak, hej. Tu už tam máme lepšie zakreslené ten tokový objekt, hej, že ako by to naozaj reálne malo byť, keby sa to niekedy buduje, hej, že tu zachádza do toho úplného dna prehľady, neústí niekde tu. Tu môžeme vidieť popísanie tých tunelov, hej, 2x8 metrov, na druhej strane 2x8 metrov, hej. Toto sú tunely, každý má vnútorný priemer 8 metrov. 8 metrov to máme ako dvojprúdovú cestu na diaľnici. Jeden smer diaľnice, hej, aj so zvodidlami a tak ďalej. Čiže tieto dva tunely budú širšie so svojimi stenami a tak ďalej, ako je jedna diaľnica. Tu na dole to bude dvakrát tak široké, viac ako dvakrát tak široké ako dve diaľnice pri sebe. Hej. Tie 8, 16, 24, 32 metrov dohromady priemerov tunelov budú ústiť do tohto tokového objektu, ktorý bude musieť dostatočne veľký, aby dokázal odvádzať a privádzať vodu z priehrady Málinec. To znamená, že by to nemohol byť vyšší tunel ako je, aby sa tam nenasal vzduch, ale musel byť veľmi široký. Hej. Je tam 32 metrov, približne taký široký, hej, obrovský betónový vtokový objekt, ktorý, aby sme ho vedeli postaviť, by sa musela priehrada úplne vypustiť, lebo on by mal tu na svoje dno vo výške 6 metrov nad úplným dnom priehrady. Takisto ten objekt, na to by sa to muselo celé vykopať, aby sa to dalo odliať. Hej. Museli by mať veľké základy, aby ho tieto obrovské tlaky a potlaky neposunuli a celé sa to nezničilo. Takisto by sa musel nejak injektovať a tak ďalej a odliať z betónu. A celé toto nič z tohto sa nedá urobiť, pokiaľ by tu bola voda. Ani jedna časť. Hej. Jednoducho toto bude nutné, ak by sa toto stavalo, tak by bolo nutné vypustiť vodárenskú nádrž Málinec úplne. Tento tunel navyše bude klesať pomaly k týmto vlastne strojovniam. Hej. Takže on už tu bude hlbšie, ako je 6 metrov nad úplným dnom. Uvidíme neskôr. Ďalšia vec je, že dnes tu máme na tomto úplnom dne priehrady podľa posledných meraní až 7 metrov sedimentov, čo je obrovská hrúbka. Hej. Tieto sa budú musieť odvoziť
Potom ako by sa vlastne priehrada vypustila, celé to muselo stáť niekoľko mesiacov, aby tie sedimenty vyschli dostatočne, aby sa dali naložiť a odvoziť na nákladných autách preč odtiaľto, preč úplne pod hrádzu niekde. Hej. A nemôže sa voziť na to, aby sa to znova nenaplavilo dnu. Toto odvozenie tých sedimentov nie je možné. Nijako sa to nedá, to by sme urobili jednu veľkú kašu z toho, keď tam bola len voda, len tam, kde sú sedimenty. To by sa muselo úplne vypustiť a vysušiť, aby sa to dalo spraviť. Takže tiež to je už druhý bod, kvôli čomu by sa táto priehrada musela úplne vypustiť. Hej. Pozrieme sa ďalej na vlastne presnejšie náčrty toho, o čom som teraz hovoril. Hej, tu vidíme vlastne odtok z hornej nádrže, ktorý je tu zakótovaný. Kvóta nad ním 815 metrov nad morom. To máme tu pod minimálnou hladinou hornej nádrže. Keď si to vlastne posunieme na druhú stranu, tu môžeme vidieť na tom náčrtku, že ten tunel nám od toho ústia vlastne toho tokového objektu klesá tým strojovňam. To je preto, aby tá voda vlastne natekala pri pumpovaní do tých čerpadiel samospádom, aby mali menej práce s tým si vodu pritiahnuť. Budú mať dosť práce, alebo mali by dosť práce s jej pumpovaním sem hore. Takže to je vlastne dôvod, prečo je tá strojovňa nižšia, hlbšie oveľa, ako je dno priehrady. Môžeme vidieť, že už tá strojovňa by bola oveľa hlbšie, ako je úplné dno tej priehrady, čiže ani tento tunel už by sa nedal spraviť, keď tam bola voda v tej priehrade. Hej. Ďalej sa väčšíme si toto. Máme zakótované, hej, nad týmto kovým objektom 315 metrov nad morom. Keď sa pozrieme krivku hladín dolnej nádrže, tak sme pod tou minimálnou hladinou. To musí byť, ktorá tam je naznačená v tej priehrade. Tie tunely budú mať 8 metrov, takže sa to vlastne bude pohybovať, hej, podľa tohto nákresu, ktorý mám urobený tu na. Čiže ten tunel musí mať hrúbku betónu, hej, minimálne 1 meter, čiže od 314 po 306, takisto 6 metrov od dna, hej. Je to navrhované. Tu budeme mať vlastne ústie toho 8 metrového tunela. Takže tiež môžeme jasne vidieť, že toto bude vo veľkej, muselo by byť umiestnené v tej veľkej hĺbke. A to nejde jednoducho urobiť, pokiaľ by tam bola voda. Takže tu vidíme jasne, že je to vlastne nemožné spraviť, keď by tam bola voda. Tu na to máme tiež aj iný nákres inej časti od inej prezentácie. Tiež pekne vidíme, že to ide takmer z tých úplných dien. Hej. Tu je to akože plánované také nižšie dno, kde by sa mali usadzovať sedimenty, ktoré páni ako prišli na to ako riešenie. Hej. Riešenie na to, aby sa voda menej mútila. Áno, toto bude malinko znižovať mútenie prvé roky, kým sa toto nezaplní sedimentami. To bude trvať tak 5 až max 10 rokov. Potom nám už sedimenty budú sa ukladať na túto úroveň. Hej, takže to mútenie bude maximálne. Takže toto riešenie zamedziť nejak alebo znížiť mútenie je len dočasné. Toto nie je žiadne trvalé riešenie. To riešenie na nič. A ďalšia chyba alebo veľký nedostatok. Hej. No, môžeme sami vidieť, hej, kvotovanie 330 metrov a ako hlboko je ústenie toho odberného objektu dolnej nádrži. Podľa toho aj môžeme vidieť, že toto je minimálny objem pre využívanie PVE 330 metrov nad morom. Hej. To máme tu na minimálna prevádzková hladina pre PVE. Čiže toto neznázorňuje plnú priehradu. Toto je minimálna hladina, čo je tu nakreslené. Toto tá slabo viditeľná kvóta je tu na 347,5 metra.
To je horná hranica hrádze dolnej nádrže. Čiže tu ani nemáme tú kvótu plnej nádrže, ale tá by mala natekať niekde až sem, ako máme tieto oveľa vyššie, ako je to nakreslené. To máme tiež nakreslenú minimálnu hladinu hornej nádrže. Tu je zakotovaná maximálna hladina hornej nádrže. Tu môžeme vidieť, ako hlboko je to pod minimálnou hladinou nádrže. No môžeme jasne vidieť, dámy a páni, že jednoducho túto priehradu nie je možné, toto nie je možné vybudovať len túto jednu vec bez jej úplného vypustenia. Ďalší náčrt, ktorý tam môžeme nájsť v týchto prezentáciách je tento. Nie je to nikde vysvetlené, čo ide. Hej. Ja ako skúsený stavebný robotník to vidím ako objekt, ktorý sa tam má budovať. Hej. Táto čiara jeho pozdĺžna kopíruje málinský tektonický zlom. Čiže tento objekt z časti bude ako injektáž tohto zlomu, aby sa znížili priesaky tejto nádrže. Ale tu máme aj tieto bočné vlastne piliere toho objektu, ktoré nemôžu byť iné ako podporné múry proti jeho posunutiu. Hej. Tu máme zlom cez svahy, ktoré sú priehradou podmočené silno. Hej. Túto stranu máme kamennú, kým táto strana je násypová plitka. Hej. Tu máme ju navyše predelenú tým zlomom, čo ju oslabuje. Hej. Tu by mohlo dôjsť jednoducho k zosuvu týchto svahov, pokiaľ by sa tento projekt niekedy staval a prečerpávalo, aby sa tam veľmi zmenili hladiny. Preto to bude nutné jednoducho odliať tento obrovský betónový múr, aby sa vlastne zamedzilo tomu prípadnému zosuvu tých svahov do priehrady a katastrofe následnej. Hej. Takejto katastrofe došlo v jednej priehrade v Taliansku, kde ten obrovský zosuv pôdy prehodil obrovské množstvo ponad priehradný múr tej priehrady a úplne to sundalo dediny pod ňou. Hej. Takže toto je úplne dôležité spraviť. Ak by sa tento projekt realizoval, je to nutné tiež spraviť. Toto v prvotných plánoch nebolo. Nikde sa to zatiaľ ani nespomína. Radšej vidíte sami, aká hrúbka je tu načrtnutá, ten múr, aby udržal tieto obrovské svahy. Tieto velikánske svahy musí byť masívne. Jednoducho to bude stáť 100 000 eur, toto postaviť. A bude sa to musieť postaviť aj preto, lebo tu budeme jednoducho odstrelom raziť tieto obrovské tunely. Tieto akoby dve diaľnice, hej. Až hore na Čechánky by sa to razilo a to by sa jednoducho razilo odstrelom v Žulovom pohorí, čo by jednoducho narobilo obrovské vibrácie. Čo by už len mohlo aj len to uviesť do pohybu tieto svahy. Takže predtým, než sa toto bude môcť nejak raziť odstrelom ďalej, bude nutné postaviť tento obrovský podporný múr, ktorý navýši tento projekt do 100 000 eur, cenu jeho. A tento múr, takisto ako môžete vidieť, nie je možné postaviť, keby tam bola voda v tej priehrade, aspoň konce týchto pilierov, takisto on sa bude musieť zakopať do veľkej hĺbky, hlbšie ako je jej hladina. A to bude možné jedine, až by sa tá priehrada vypustila, až by tie podzemné vody na dostatočne klesli. A tie budú klesať mesiace, to bude klesať možno aj cez rok. Potom ako by sa tá priehrada úplne vypustila, lebo tá voda z tých svahov neodtečie za pár dní, tá bude odtekať, tá podporuchová voda bude tu odtekať pomaly. My sme mohli budovať tento múr, aby sme mohli tu naraziť tunely. Tu, kde to bude sypké, sa to bude raziť veľmi ťažko, hej. Lebo by sa to razilo, tak tam jednoducho už bude musieť byť tá voda podporuchová klesnutá. Čiže po vypustení tejto priehrady by sa muselo čakať dlhé mesiace, možno že aj rok, možno že aj 2, aby tá voda podporuchová v tých svahoch klesla, aby sa toto mohlo ďalej realizovať pod zemou. Hej. A vtedy sa bude môcť akurát tak upravovať boky a tak ďalej, dno. Toto dno sa bude musieť celé vybágrovať, upraviť a vysypať kamenným násypom. To sa takisto nedá urobiť. A to sa bude musieť urobiť, aby sme
zabránili erózii, ktorú by to obrovské prúdenie z tohto tokového objektu spôsobilo jednoznačne. Hej. Túto celú časť máme hlinenú. Môžete to vidieť na fotkách z výstavby VN. A celá táto časť a celé toto dno je hlinené. Táto časť jediná je kamenná, kde sa ťažil kameň. A takisto tu máme tieto brehy pieskovo hlinené. Všetko sa to bude musieť, by sa muselo spevniť proti zosuvom a tak ďalej pri prečerpávaní. Táto priehrada jednoducho nijako nejde prestavať bez jej úplného vypustenia. Tak vám to viem uzavrieť zatiaľ. Tiež keď sa pozrieme sem hore, tak tu máme vlastne tento nákres. To je nám nikde nekomentujú. Tiež zaujímavé. Ale máme tu niečo zakreslené, čo na tej priehrade dnes nie je. To je táto čiara. Ona je tu popísaná ako máme to tu vidieť čierne žetbe doska. Neviem vyložiť ináč ako železobetónová doska. Hej. A sa bude musieť odliať na túto hrádzu, aby sa vlastne zabránilo prúdeniu vody a erózii jej tesniaceho jadra. Hej. Je to tu rozpísané, z čoho sa tá priehrada skladá, viete si to prečítať. Nikde to neuzavreli, čo všetko sa bude musieť spraviť a nikde nepopísali, že ako pôsobili vlastne tieto zmeny hladiny na to jadro. Je tu nakreslené, napísané, akurát toto je to vidíte ako dobre maličkým, že to ľudovo vidieť. No, vieme všetci, ale že toto tu nie je. Aby sa tu takáto hrubá železobetónová doska dala odliať, bude mať minimálne 1 meter, že tu vidno podľa tej hrádzy, že bude hrubá. Nebude môcť skončiť tu, bude musieť zachádzať do tejto hĺbky, čiže sa toto bude musieť celé odkopať, aby sa dalo odliať. Takisto sa bude musieť odliať do strán, do tých hlinených svahov, aby si voda jednoducho tá klesajúca a stúpajúca nenašla cestu okolo nej do vnútra tej priehrady, nezačala spôsobovať eróziu toho tesniaceho jadra, ktoré sa skladá z hliny a pieskov. Hej. Tu máme kameninový násyp, ktorý je vodopriepustný. Tieto násypy sú pieskové a toto je masná hlina, ktorá je uvalcovaná. Ona sa namočením, namáčaním mekne. Hej. A pokiaľ by to prúdilo tam a späť, tak by ju začalo odplávať pomaly a listo aj tie piesky, aj tú hlinu. A tak by došlo k zničeniu tej hrádze a celej priehrady. Preto tam bude nutné, bolo by nutné odliať túto betónovú platňu a tá sa, dámy a páni, to vám to hovorím ako stavbár, nedá odliať, kým je tam voda. Nijako. To je nemožné. Tu tiež aj robili tie matematické výpočty, podľa ktorých sami môžete vidieť, že tie bezpečnostné faktory, ak nám to prechádza cez to jadro veľmi. Už to celkovo iba toto hovorí, nie je to nikde vysvetlené poriadne, že o čo ide, ale samotný ten náhľad hovorí, že to tam príliš prechádza do toho jadra. No a na záver sa pozrieme vlastne na chyby o jej objeme, ktoré sú vlastne v rámci týchto prezentácií a celej prípravy projektu a dokonca aj jej vlastne verejné obstarávanie, ktoré sa rieši, sú tieto chyby všade narobené. Toto vidíte sami. Čítame si. PV má disponibilný objem približne 15,9 miliónov metrov kubických, pričom rozdiel hladín je medzi 15 metrov od maximálnej rozdiel hladín je 15 metrov. Hej. Od maximálnej prevádzkovej hladiny 345,5 metra po minimálnu prevádzkovú hladinu 330 metrov nad morom. Hej. Čiže objem 15 miliónov metrov kubických a vlastne ten rozdiel 15 metrov od 345,5 do 330. Pozrieme sa na túto krivku objemov. Tu
Tu nám páni tvrdia, že je tu 15,9 milióna, hej, podľa tohto, čo je tu nakreslené. Maximálna prevádzková hladina aj pre PVE. Keď si to ale zrátame, to je minimálna, je na 8, tak vlastne nám to dáva dohromady 2, 5, 10, 15, to je 16, 17, 18 miliónov. Hej, potiaľ to nie 15,9. A vlastne tu som zaznačil, koľko to je vlastne 15,9. Hej, odtiaľ to po túto značku je približne 15,9 alebo tých 16 miliónov, najmä. Hej, takže nám tu jednoducho táto čiarkovaná čiara je zle. Hej. Tu sme mali mať stejnú čiarku, ako je na hornej nádrži, čo je maximálna prevádzková hladina a maximálna prevádzková hladina pre PVE. To by malo byť znázornené aj tu, pričom to tu nedali, nejak to tu je celé zmrvené, tá maximálna prevádzková hladina, nie aj PVE, toto je maximálna hladina. Maximálna prevádzková hladina pre PVE by mala byť tu. Hej. Táto čiara je maximálna hladina a tá tvorí retenčný objem nádrže, alebo úplne celkový maximálny objem nádrže. Ten nemôžeme nejak prekročiť, to je 26 miliónov metrov kubických. Hej. Retenčný objem vlastne je protipovodňový objem. To je jedna z najdôležitejších úloh tejto priehrady. Hej. Zabrániť povodni. My udržujeme hladinu v tejto nádrži vždycky po túto líniu, pokiaľ nie sú extrémne liaky, ktoré by mohli spôsobiť povodeň. Len vtedy vstúpneme na túto líniu, a to len v prípade, ak sa tá hladina náhodou just vtedy nachádza tu. Hej. Ide o to, že táto hladina, toto je maximálny zásobný objem. Hej. A tam je málo kedy. Na tej hladine, my sa veľkú väčšinu času pohybujeme pod jej líniou. Ja som sa pozrel na to, že kde sa nachádza. Nájdeme tieto hodnoty vlastne vo vodohospodárskych bilanciách pre povrchové vody, ktoré nájdeme na SHMU. V predošlých videách môžete nájsť ako. A vlastne tu nás sa uvádza dôležité hodnoty. Hej. Tu nám máme bilanciu z roku 2022, čo bol suchý rok. Tu sme mali vlastne minimálnu hladinu dosiahnutú v Daránskej nádrže Málinec na výškových metroch 341,48 s objemom, zásobným objemom 19,6 miliónov metra kubického. Čiže 341, to sme boli niekde tu, a zásobný objem 341, kde si tu vtedy bolo 2022, čo bolo nejakých tých 19 miliónov metrov kubických, hej. A to bol minimálna hladina v tom roku dosiahnutá, to bolo mesiaci január dokonca. Maximálna hladina v tom roku bola dosiahnutá 343,9 a to bolo 22,9, čiže nie 23,7 miliónov, ako je maximálny zásobný objem, ale 22,9 sme mali v tom roku maximálny objem dosiahnutý. Čiže 343 sme boli dať tu. Hej. A ten bol 22,9, čiže sme boli dať tu. Hej. Maximálnym objemom tom roku. Viac sme tam nemali objem tej nádrže. Čo bolo vlastne o 4 milióny menej, ako je 15,9. Už by sme tam mali vtedy len vlastne 11,9 milióna. Hej. Takže keď sa pozrieme na iný rok, alebo ešte pozrieme sa na vlastne ku koncu roka, tam bola zásoba 20 miliónov a zásobný objem bol naplnený na 85%. Hej. Iný rok, to bolo 2020 za posledných 5 rokov, hej. Bol taký priemerný rok, to nebol suchý rok.
A sme tam mali minimálnu hladinu dosiahnutú 19,8 miliónov metra kubických a 341. Veľmi podobné, hej, tomu trochu viac. Maximálna hladina v tom roku, tá sme vystúpili trochu nad maximálnu hladinu zásobného objemu, hej, 345,58 cm to stúplo kvôli nejakým prípadným, asi sa tam zachytávala voda kvôli povodniam najskôr. To nám majú chybu, spravil na objeme, to malo byť najskôr 24,4 milióna, hej, to vystúpilo trochu maximálne, to bolo v mesiaci máj, čiže po jari. Ale sa pozrieme, ako tá priehrada končila v ten istý rok, hej, vlastne v januári 1.1. budúceho roka. Táto priehrada končila na objeme 18,4 milióna metra kubického a len 77,6% jej zásobného objemu. To nám vlastne dáva túto hodnotu, ktorú som zaznačil, hej, 18, trochu cez, alebo okolo 18 miliónov metrov kubických a tá výška tam tých 340. A tu výška nie je, to je 18,4 milióna metra kubického, čo je vlastne niekde tu, hej. A približne objem, hej, alebo hladina sa nachádzala v tejto výške, hej, vtedy. Čo nám dáva súčet tohto, nám vlastne dáva 2 plus 5 je 7, 8, 9, 10 miliónov, trošku cez 10 miliónov metrov kubických vody disponibilných na prečerpávanie. To nám ale hovorí, že už by sme tam na konci roka nemali vodu ani na čerpanie tohto objemu, aby sme mali dosť na prečerpávanie. Už by nám tam chýbal 1 milión metrov kubických. Nehovoriac o tom, že tam ešte by sme museli dorovnávať straty, hej, z tohto objemu, ktorý tam musí stále byť. Hej, toto je minimálna prevádzková hladina pre PVE, hej, by sa tam mala akože udržiavať. Vlastne bude ten nejaký odpar stály, bude dať voda, to tam budeme musieť dočerpávať, alebo museli by sme, hej, takže už aj to by nám jednoducho ubralo z toho objemu a klesali by sme jednoducho. Ak by tam každým mesiacom trvalo sucho a hodnota hladiny, ktorú dosahujeme, tu nás sa pohybujeme, dámy a páni, takmer stále. Málo kedy, som povedal toto spätne 10 rokov, sme za 10 rokov sme dosiahli vlastne cez 97%, že sme neprekročili na konci roka, hej, sme neprekročili ani raz túto líniu. 4 roky sa tam nachádzala v rozmedzi od 96 po najviac bolo 98%, hej. Ďalší jeden rok tam to bolo 91% a 5 rokov sa to pohybovalo od 72% po 77%. Takže polovicu vlastne rokov, z posledných 10 rokov sme sa pohybovali na jej objeme 77% približne. Hej. Čo vlastne tvorilo veľmi malý objem, hej, tej nádrže. Ďaleko menší, čo jej objem 77%, to je niekde tuna, hej, toto je plný zásobný objem 100%, jej objem 77% je niekde tuna. 5 rokov z 10 sme končili na tejto hranici tuna. Tuna sa nám pohybuje, reálny objem vodárenskej, alebo reálna hladina vodárenskej nádrže Málinec. Nie toto tu, čo tu nakreslili páni z vodohospodárskej výstavby, je túto hlúposť, ale že 26 miliónov, ale nie, dámy páni, tuna sa nám to pohybuje pod 20 miliónov metrov kubických. A to nám dáva reálne množstvo na prečerpávanie maximálne, hej, za viac ako polovicu času. 12 miliónov metrov kubických. Aj to sa nám to často, ako ste mohli vidieť, už dneska
nachádza pod tým. Keď by sme postavili hore tú priehradu, keď by sme zničili s tým prítok Smolna a navýšili tie odpary, to už je jedno koľko, tak by sme vlastne už len tým klesli s týmto oveľa nižšie. A to nám už hovorí, že jednoducho by sme nemali vodu ani na polovičné poháňanie tejto prečerpávačky. Hej? Tak teraz mi povedzte, že kde tu zostal zdravý rozum? Kde vlastne toto bolo navrhnuté? V materskej škôlke niekde, alebo kde? Hej? Robí si tu niekto z nás zámerne srandu, hej? Alebo sú tam fakt takí nemožní a neschopní robiť túto prácu, že toto prehliadli? Trochu pochybujem. Hej? Skôr z nás tu klamú a zavádzajú úplne bezočivo, úplne bez zábran a bez myslení na konsekvencie. To je úplne niečo strašné. Dobre, ďakujem dámy a páni a ideme sa pri ďalších dňach.